vezmeš. Svizo má 13 000. To nechápem, jak toto dokázal povývázat. Jak to dokázal povývázat, tiež nepochopím nikdy. Každý jeden z vás tu tady máte štěstí, že jste se normálně spavnuli z 20k plus vypný. Ja určite, ja zase. Tohle spíč, ty drž píču. Tohle z prvního bordelu byste se nikdy nevyhrabali, vy kurvy. Jaká je pravda? Svizo? Že v tom bordeli som bol a solo som si to dal do 20 000. Ty určitě jsi tam byl, no. Ty určitě solo, ano. Ty si všimol, že ty máš vlastne o 11 000 menej jak my. Čo ti jebe? Si predstav, niekto nemá ani 11 000 a ty máš o 11 000 menej. Ber to tak, že modrý rank som mal, keď to vyšlo. Poslouchej mi, ty drž píču. Podívám se na tvůj movement a ty se na mě hejbeš jak na volantu, ty krytko. Ja hrám na volante a mám už 10 000 viac jak ty. Ano, očividně hraješ na volantu, ano. Tu máme tu dve anomálie, že Red má 24 000, čo je akože podľa mňa úplne... Počúvaj, ty si normálne token, ty zavri pičku. Jedna z 20 hier ti vystrelí motička, ty kokot, a ináč čakáš, aby sme ťa poťahali, ty priebaný. Keď sa ti náhodou že zadarí, takže ja mám fragit len keď chcem. Som ho videl, sa nevyhrá. Tak je freestyle, rýchlo to vypni nejako, kokot, rýchlo to vypni. Však som to vypol, kurva. Dobre. Minule sme hrali, poslednú hru mám s vami, som sa potil ako kokot, som sa musel ísť odsprchovať po hre a sme prejebali aj tak. Tak budem teraz setovať tú piču vyjebanú. Tak táto je kurva, originál, ideme napísať na Instagram. Míra, proste koment, fat bitch, klasický token 21 000, dívaj sa 59 damage. Lebo som zatiaľ setovať tú piču vyjebanú. Short, pribojba. Budú to hrať Argeresi, ne? Protože je Mardroid. A ty nevieš niečo povedať, ty retardovaná krysa, toukeňácka? Si videl, že som zomrel pri tebe, nie? Ale či pušuje, alebo čo robíš, to vidíš na kamere, kurva. Ready môžem ísť do chrta mi môže ísť. Ready, ako zabijem. No mene si jebať od Nie. Či to seriála Mírka, pojebaná. Ready, keby ho zabiješ, tak ho... Nie, lebo ty si hovoril a ja som už mi zmizol jeho zvuk krokov. A som vedel, že kde je. Ty si pekne vedel, že je pod tebou, ty kokotko. Ty si to vedel. No akože nebol som si istý. Kde? To ja neverím tej kurve, ja jej... Tak možno máči, ty však, čo? Napíš, že je to kurva vyjebaná, nech to vypne. To je... Na šorte. Nechápem, jak toto... Ty kokot! GG, chalani, GG. 0,7 token, ty kokot. Hrám len keď chcem. Ako keby si ty v živote 0,7 nemal, tak musím Raz. predať. Ty koľko mám nervy, som napratal takú pecku do toho monitoru. Tu je banán. Tá kurva vyjebaná pušla byť bez toho, aby sa pozrela do Počúvaj, tam má wallhack, to ti garantujem. No, je obidva. Ona vybehla. Jaký timing, ale mi prosím povedz. Ako jem na to. Kúkam, prečo až keď sa otočím? Ja ti hovorím, že ona tá kurva má wallhack, chápeš to? Jasné, že má. 1v1. Jeb na to. Môžete hrať do piči. Správne ready mode, prosím vás, lebo toto je v píči, fakt. Keď mám cheaty, tak to púšťam hneď, ti hovorím. Hneď a mal by som byť v píči. Tam ona je, že vraj female pro. Presne tak vypadá. Zrovna som sa otáčal na tú kurvu vyjebanú. Tá kurva nechutná, hnusná, ty kokot. Ale čo to zase vyvádzali do piče, že to mali osmokované? Jak môžeme byť proste 3v2 a zrazu nič? Tá kurva vyjebaná, čo zrazu nedrží mi, tá nič? Vyjebe sa do okna, tá zdechlina nechutná, ty kokot. Zabij tú kurvu, v okne bola. Pekne. Ready, dobre si ju vyjebal. 0,7 som ťa predbehol, res, názor. Názor, že sme chodíme prehrali 6 kôl. Lebo keby si bol, vieš, na servery napojený skôr, tak možno by sme dali nejaké fragy, ty kokot, či kola. Tak sme hrali 4. Celú polovicu tej strany, ty kokot. Tomuto Willimu by som normálne nakopal do guli, ty kokot, ti hovorím. Jebli kokot. Čo ti jebe, mi normálne navracanie jak kokot. Ready, povedáme stavak dole a počúvaj, Svizo, ty si taký potkam vyjebaný, že sa tam nehráš. Kúkam dievko, kúkam dievko. Pekne. Kúkam okno, kúkam okno. Ešte jeden res! Nepočujem nič! Nepočujem nič! Okne napravo. Mám dôležitou správu. Netancuj hoe, nie si Nina Jiblerpva. Pamätám na časy, keď som málo mal. Daj mi sem tu pusy, chcem ju schalovať. Máš tam do hodiny kilo, stačí zavolať. Keď to poviem, tak to bude tak. Drž piču, kalachta môže ujebať. Nemilujem ju? No do huby jej plujem rád. Už to narysuj, potrebujem tankovať. To je pesnička ako